Hrdina dnešného príbehu sa práve presťahoval do Anglicka do jednoizbového bytu v budove z 19. storočia, kde kedysi býval kláštor. Nachádza sa v ňom asi len 30 bytov. Podarilo sa mu prenajať obytný priestor na prízemí a vyjednať pre seba dobrú cenu za nájom. Netušil však, akú hodnotu bude mať jeho byt. Keď sa Ir Daniel Carley presťahoval do svojho nového bytu, nezdalo sa, že by tam bolo niečo výnimočné. Byt bol úplne obyčajný a čo bolo hlavné, mužovi vyhovoval. Ale ukázalo sa, že budova z 19. storočia mala čo skrývať. Samotná budova je veľmi stará, takže v kuchyni a obývacej izbe sú vysoké stropy a je tu aj tzv. Medziposchodie. Je to skôr poschodová posteľ než spálňa. Je tu tiež krásna funkčná kúpeľňa, ale pri vchode do kúpeľne našiel niečo, čo rozhodne nebolo uvedené v nájomnej zmluve. Išlo o to, že Daniel pri podpise nájomnej zmluvy nevedel, čo ten byt so sebou obnáša. Príbeh začína dosť nevinnou kľúčkou na podlahe, nachádzajúcou sa pred vchodom do kúpeľne. Ako správny hrdina strašidelného príbehu sa rozhodol pozrieť, čo sa skrýva pod dverami. Pod dverami sa nachádzali schody, ktoré viedli do podzemia a aj napriek tomu, že z nich nemal veľmi dobrý pocit, sa rozhodol pozrieť dovnútra. Bolo to niečo ako padacie dvere, respektíve poklop. A práve tak začína veľa hororových filmov. Ale ako predsa môžete odolať otvoreniu tajomných dverí vo vašom novom domove? Rozhodol sa pozrieť, čo sa skrýva pod padacími dverami v jeho novom byte. To, čo odhalil, bolo niečo, čo vám zaručene v noci nedá spať. Ako sami vidíte, pod poklopom sa nachádzala časť úložného priestoru na nejaké náradie a staré plechovky od farieb, čo nebolo vôbec zrušujúce. Vedľa toho sa nachádzalo schodisko. Vtedy zistil, že pod jeho bytom sa nachádza tzv. Žalár alebo aj hladomorňa, čo sa dá charakterizovať ako hlboká jama, slúžiaca na potrestanie previnilcov, kde dotyčný pomaly umieral hladom a smedom. V tomto bode Daniel nemohol uveriť svojmu šťastiu a bol úplne vydesený, keďže to bolo také nečakané. Mal podozrenie, že žalár sa tiahne po celou budovou, preto zapečatil poklop a čakal na pomoc, keďže sám sa tam neodvážil. Medzitým prišiel jeho kamarát a spolu pokračovali v preskúmavaní. Pod budovou bola celá sieť miestností a chodieb. Priatelia chodili dlho, hoci do niektorých priestorov sa dalo dostať len cez malé otvory. Medzi stropom kopky a podlahou bytov na prvom poschodí bol priestor. Niektoré stropy sú klenuté a vyzerá to tak, že sa pri výstavbe budovy nezmenili. Ale grafity na stenách vzbudzovali dojem, že tu niekto nedávno bol. V rohu veľkej miestnosti našli chalani zaujímavú konštrukciu. Vyzeralo to ako posteľ alebo dokonca rakva. V strede miestnosti našli dieru s veľmi mekou zeminou. Možno bola nedávno narušená. A toto je schodisko späť do bytu. Stavbári tu boli, keď sa miesto pred niekoľkými rokmi rekonštruovalo, ale odvtedy sa zdá byť úplne neobývané. V nájomnej zmluve o tom nie je žiadna zmienka. Stále však nie je jasné, ako bola táto miestnosť použitá. Samotný hrdina hovorí, že žiť sám nad takým tajomným miestom je veľmi desivé. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Budem veľmi rád, ak na videu zanecháte palec hore.